harim tsalokayin ere yagoranim nisaberu harbayim im kopamonim uftar demanilan vayeven shvuyach ba kameramanom, ktorí sa tliskali. Takže vážení vo vzdialených krajinách, vo vzdialené rutre a podobné zariadenia, skrátka, ktorí ste pripojení dnes online, vítame vás na tomto koncerte klezmerskej hudby. My sme Kašaver Klezmer Band z Košíc a venujeme sa tejto tzv. Klezmerskej hudbe. Vždy si na začiatku dovolíme trošku málo teórie, takže ten klezmer veľmi skrátene sa dá povedať, že pochádza od názvu klezmorínov, čo boli potulní židovskí muzikanti, ktorí hrávali na svadbách a oslavách rôznych a začali hrávať tzv. Prespievané alebo zmelodizované verše Tóry, čiže období Biblie. No a keďže tá východoevropská vetva tzv. Askenázskych židov migrovala, respektíve sa usadzala od Pobaltia cez Rusko, Ukrajinu, Strednú Európu, Besarabiu, Balkán, až do vysnívané zeme. Všade ten miestny folklór
veľmi ovplyvnil túto pôvodnú muziku, preto je ona taká rôznorodá, čo sa týka rytmov, čo sa týka melódií. Ostatne budete to počuť. Začali sme skladbou Jerusalem Shel Zahav. Je to taká skladba trošku honosnejšia, lebo vlastne je to tieňová hymna, dá sa povedať, štátu Izrael, a hovorí o viac ako 2000-ročnej túžbe Židov o návrat do svojej pravlasti. A pokračovať budeme pesničkou, ktorú predstaví Martinka. Áno, takže teraz vám zaspievam pieseň Erec Izrael. Je to pieseň melodická, príjemná, ktorej text opisuje krásu izraelskej krajiny a dobrých ľudí, usmiatých, slnko a lásku. Takže teraz vám ju zaspievam a zahráme. Lehame vaser, viele to vyrušala im, šiť na všenu šomer. Vetorora kazuje žlanu, vegam chajalot, vegam prachim, vea brachot kulan šelanu, vea psorot, vea švachim. Erec Izrael jampa, erec Izrael poracha, a diošva bevo copa, a copa Teraz prejdeme na trošku rytmickejšie skladby, typické pre takú komunitu východoeurópskych Židov, ale nie len ich. Prvým bude chasidský tanec, tancovaný na oslavách, svadbách, iných významných radostných príležitostiach. A v zápätí, bez nejakej veľkej prestávky, bude nasledovať ešte rytmickejšia skladba, ktorá sa volá Vlak 740. Názov je odvodený od jedného veľmi známeho spoja na Ukrajine, ktorý mieril z Odesy do Kieva a ktorým cestovalo svojho času veľa židovských obchodníkov. Odchádzalo 7.40. Ako si iste všimnete, na týchto rytmoch tejto skladby symbolizujú v mnohom štart, rozbiehanie sa lokomotívy, plná para, potom chvíľku čakanie v stanici a celkom na záver taký razantný príchod do Kieva. Takže nech sa páči, rytmus.
Ďakujem veľmi pekne. Pieseň Chirubim je veselá pieseň, temperamentná pieseň. Kľudne si ju môžete s nami aj zaspievať, pretože má veľmi jednoduchý refrén. A kedysi túto pieseň preslávilo americké spevácké duo, sesterské duo, Berry Sisters. Takže tá pieseň nie je neznáma, je veľmi známa a v rôznych obmenách existuje. Takže Chirubim. Ďakujem krásne. No a my sa teraz presunieme až do Rumunska. Prichádzajú piesne Rumenšie hora, po nej prichádza Rumenšie sirba, veľmi temperamentný tanec. No a potom ideme až do Macedónsko, Srbsko, kade kde, trošku k nepravidelným rytmom a bude nasledovať Jovano Jovanke. Thank you.
Ďakujem krásne. No a ideme do Macedónska. Ďakujem krásne. Takže tu sa trošku ťažšie počítalo, možno sa aj trošku ťažšie tancovalo. No a všetko sú to tanečné piesne a tanečné piesne budú nasledovať aj ďalej. Takou ďalšou piesňou bude aj Araber Tanz, čiže arabský tanec. Tanec na motívy arabské, či už v hudbe, alebo aj v tanci. Môžete si to vyskúšať doma v obývačke, v pracovni, kdekoľvek. No a po tejto piesni sa presunieme naspäť do Besarabie. A bude nasledovať, kto by to povedal, Besarabianka. Ďakujeme.
Ďakujeme krásne. A teraz Besarabianka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. No a neskôr budeme trošku ešte blúdiť po Európe, tak možno trošku na pripomenutie. V týchto dňoch si pripomíname taký židovský sviatok, ktorý sa volá Šavuot. Je to sviatok, kedy vlastne Židia na Sinaji obdržali alebo dostali Tóru. Tak len tak trošku pre pamiatku a pre priblíženie si toho, čím žijeme tieto dni. My sme vravili, že budeme robiť trošku aj humor židovský, tak len v súvislosti so sviatkom Šavuot. Je to taký tretí sviatok, ktorý si pripomína dôležité poľnohospodárske udalosti alebo mety v štáte Izrael. Prvý sviatok je Sukot, kedy sa môže jesť len v suke, teda v tej chate, chalupe. Potom je Pesach, kedy sa nesmie jesť žiadne kysnuté cesto. A potom je Sukot, kedy sa môže jesť všetko a všade. Takže to je Šavuot, kedy sa môže všetko a všade, pardon. Ešte taký kratučky, že pýtala sa pani učiteľka v triede, že koľko je 2 a 2. Samozrejme, nikto sa neprihlásil, tak Moricko na veľa povedal, že pani učiteľka, predávame alebo kupujeme? Takže tak, dobre. Budeme sa teraz pohybovať trošku po Moldavsku. Moldavsko je napomedzi Rumunska a Ukrajiny. Budeme spievať pesničku, ktorá sa volá Moldoveni, Veniti a Casa. To je pesnička, kde starí Moldavci si spomínajú na to, jak je dobre. A mladí odchádzajú preč a tí starí ich prosia, že poďte späť, stojí to za to tu žiť v tejto krajine. Veľmi pekná pesnička. No a potom prejdeme do jedného šialenstva rýchleho. Volá sa to, že cigánsky vlak, alebo teda gypsy train. Už sme tu mali dneska rytmus vlaku, tak toto bude veľmi rýchly vlak. Dávajte pozor.
Ďakujeme pekne. Ďakujem veľmi pekne. No teraz má Vlado pre nás opäť pripravia nejaké prekvapenie. On si stále niečo pripraví na každý takýto live stream. A stále sa to týka nášho CD, takže... No prišiel na to, že ho nechal šatni asi. Už ste mohli zatiaľ povedať nejaký vtip aspoň. Keď to Ernestovi tak ide. Uteka pán. Kón vo ulici. Strašne sa náhli, s kufríkom zbadá ho pán Grün a ide za ním. Kam idú, pán Kón? Idem do Ríma, na konkláve. A nemôžem ísť s vami? Nie, pán Grün, ty pôjdeš, až keď bude Grünkláve. No, ale teraz trošku vážne.
Nám sa nepodarilo, bohužiaľ, v decembri uviesť do života naše druhé CD, ktoré sme urobili v novembri. Nepodarilo sa nám to ani v marci, apríli, keď sme si chceli ustiť tiež jeden dátum. Takže by sme, ak dovolíte, na diaľku nevidím, ale asi hej, využili by sme túto možnosť a nejak symbolicky odovzdali toto naše CD tej, ktorá na ňom už nie je a ktorá nás opustila. Je to Natáša Ketelešová, flautistka. A ja by som poprosil, lebo je tu jej dcéra, Anička, aby si prišla prevziať CD-čko. Tak nech sa dobre počúva. No a my si dáme teraz jednu takú veľmi, veľmi peknú pieseň, takú izraelskú duchovnú, židovskú duchovnú pieseň Hinej Matov. Nech sa páči, príjemné počúvanie. Kablik, takže nie je sa čomu čudovať. Ďalšie tri piesne, teda jedna pieseň spievaná Tu sam ruku ty prúžim, hovorí vlastne o tom, ako je dobré mať vždy niekoho, koho sa dá oprieť, o ktorého sa dá fakt oprieť a pomôcť jeden druhému, možno v ťažkých, ale aj veselých chvíľach. Ďalšie dve piesne už budú hrané bez spevu, a síce Zemeratik, čo je vlastne
nová pieseň na motívy starej, pôvodnej, vychádzajúcej zo starých textov. A ďalšia pieseň, veľmi nádená, Goldene Kasene, alebo inými slovami aj, kto už trošku jidiš hovorí, ako my všetci tu, alebo za mnou, my všetci, Zlatá svadba, vytúžený a určite dlho očakávaný a každým očakávaný veľký životný cieľ. Niektorí máme k tomu bližšie, niektorí ďalej. Však, Vlado. Ďakujem. Huslista je starší. Pieseň Tu sám ruku, daty prúžim, je jedna z mojich najobľúbenejších piesní a ja by som ju veľmi rada chcela venovať mojim deťom, ktoré so mnou zdieľajú aj s nami, s celou našou kapelou, našu hudbu. A konkrétne mojej dcére Itke Eštokovej, ktorá má dnes narodeniny, takže všetko najlepšie a túto pieseň spievam teraz pre teba. Tak malý tuš a môžeme začať. Sám
Ďakujeme veľmi pekne. Thank you.
Ďakujem krásne. Ernest sa rozbehol. Aby sme si po tom šialenstve trošku vydýchli, tak poviem taký vtip, že sa dozvedeli na daňovom úrade, že na židovskej náboženskej obci majú nejaké prebytky a že ich nezdaňujú. Tak poslali dvoch kontrolórov samozrejme. Tak prišli kontrolóri z daňového úradu, venoval sa im samotný rabín a kontrolóri začali, že majú informáciu, že sa tu pečie maces. Tak čo robí s tými odrobinkami, pán rabín? Tak pán rabín povedal, nie, to nevyhadzujeme, to sa nezdaňuje, to pozbierame. Času na čas pomelieme, posielame do pekárne, ani z toho urobia nový maces. OK. Ale my sme sa dozvedeli, že tu máte aj sviečky a že vyrábate sviečky. Áno, vyrábame sviečky. A keď to používate v synagóge, tak z toho kvapká parafín. A je toho veľa, je toho veľmi veľa. A čo robíte s tými zbytkami? Nie, to nevyhadzujeme, to zbierame. Pošleme to do výroby a oni z toho urobia nové sviečky. Mhm. A teraz pán rabín hovorí, a my tu aj obrezávame. Aha, a tiež tam máme nejaké také prebytky. Áno. Čo s tým robíte? Tak my to raz za čas zbalíme, posielame na daňový úrad a oni nám pošlú takých dvoch, ako ste vy. Pekný večer. Ešte ten daňový úrad ma napadol. Priletie americký turista na letisko v Izraeli. Berie si taxík a hovorí šoférovi, prosím vás, odveste ma tam, kde je tí Židia mlatia omúr na hlavu. Nie je problém. A odvezol ho k daňovému úradu. Pred piesňou Cigánka sa mala, ktorá je tiež krásna, temperamentná balkánska pieseň, by som sa chcela poďakovať za dnešný večer, že sme si tu dnes mohli zahrať, zaspievať, že sme mohli mať s vami všetkými, ktorí si tento koncert pozeráte alebo pozriete, pekný večer. Chcela by som sa poďakovať Košickým kultúrnym centrám K13, že vďaka ním sme túto možnosť dnes večer mali. A tešíme sa veľmi, že sme mohli priniesť trošku našej hudby do vašich domovov. Cigánka sa mala, oči moje
moje oči, rany jedy zre. Ostal by momak za svoj život cel. Kto mi po playback? Vypnutý playback, alebo čo je? Ajme, že nie. Asi nie potom. No dobre. Rozmýšľam, či viem ešte nejaký vtip. Á, jeden vtip. Pán Grün nevie zaspať v posteli. Obracia sa, motá sa, nevie zaspať. Stará jeho žena hovorí, čo stvára, čo, ako sa deje. Ale zajtra mám zaplatiť Kónovi 10 000. Teraz neviem, či zlatých, či rubľov, či čo. A ona, dobre, otvorí okno a začne kričať. Pán Kón! On býval oproti náhodou. Otvorí sa okno, pán Kón strapatý vykúkne. Čo je, stará, čo kričíš? Že ti má vrátiť môj muž zajtra 10 000. Hej, je to pravda. Aha. Takže, milý Kón, zajtra ti on nič nevráti. A zatvorí okno. Grun sa pýta, toto je akože na čo bolo dobre? Pán Kón do rána nezaspí. Ty môžeš spať. No a dovolte mi predstaviť našu kapelu. A predstavil by som aj našu kapelu. Dneska nejak zabudám. Asi 60 plus. Takže zľava husle, Fero Kováčik, náš doktor, ktorý nás udržiava nielen nad vodou, ale aj nad hladinou. Potom je tam Ernest Salzer, Salzer, viola. Potom je tam akordeón, Peťo Stripaj, môj kolega. Potom je tam veľký človek, pán podnikateľ, Vojtech. Stále zabudám, či vetrovka, overall, kabát, ale vraj je to bunda. A napravo je viola kontra, bezpečný, bezpečnostný technik, Matúš Kruták. A spevom nás dnes prevádzala Martinka Kötölešová. Skoro. Alias Eštoková. Alias Sipska. A klarinet, saxofón, Vlado Sidimak. Ja sa malá garáva, zrna tvoja. Ďakujeme veľmi pekne. No, myslím, že ešte jednu z našich obľúbených piesní by sme na záver mohli pridať, aby sme skončili tento náš koncert ešte veselšie. Vedu Grüna a pána Kóna na popravu. A Grün šepká Kónovi. Dúfam, že nebudem musieť dávať Katovi sprepiť, ne? Vo ja hej diva veinu i ava hulira
Ďakujem krásne, toto bol Kašover Klezmer Band. Nájdete nás na www.košiceklezmer.sk a na Facebooku ako Kašover Klezmer Band. Ďakujem krásne a prajeme dobrú noc. Ďakujeme veľmi pekne, pekný večer.